nejaká 14, sa dozvieme už o malú chvíľu, pretože celé družstvo je na štarte. Gaboltov, nech sa páči. Tak ako to spomínal Ferko, družstvo, ktoré v sezóne 2019 myslí hasičský šport vážne, družstvo z Gaboltov. Toto, že budem zrobil, že by, jak sa hovorí, my šali šané sme Štoska dokázali, že by sme vyhrali. Veľké hasičské srdce Mariana, ale rovnako aj chlapcov z Gaboltovu. V prvom pokuse tam to bolo 16:62 a 16:50.